Takže čaute ľudia, práve ideme vonka, hej, tak za chvíľu ukážem môj bicykel. Tak toto je môj bicykel. Mám tu dve prehádzovačky, dve brzdy, jedno svetlo jasné, to neviem čo je, neviem, že či je to svetlo alebo čo. Tuto to asi všetci poznáte. Toto je sedadlo, takýto šedo, čierno, zelený je a idem si na ňom pojazdiť. Takže už som na ňom, dívajte, a ideme. Ja viem kerovať jednou rukou, ale počkajte, musím sa dostať na cestu. Takže som na ceste a ideme sa prejsť. No, teraz som sa skoro vykopal. A ďalšie